Ja som si veľakrát zobrala inšpiráciu z tejto relácie. Toto je zrovna kuchyňa, ktorú ja mám rada, ovládam. Čiže tu som doma, takže až tak veľa neexperimentujeme. Ale práve táto relácia ma posúva v tom, čo radšej navarím svojim hosťom doma. Kde si to aj odskúšam a pokiaľ sa to uchytí a je to fajn, tak samozrejme nie je absolútne žiaden problém, aby sme to implementovali do toho nášho listka, do toho nášho menu a do toho, čo varíme vlastne my. Už stýkrát spomínam, ale vlastne jeden recept, ktorý mi utkval v pamäti a veľmi rada ho varím a používam ho či k mesám, či k rybám, je proste wasabi pyré, ktoré navarili keratovci. Ja si to pamätám ešte úplne prvýkrát, keď bol variť s prvým synom, tak vtedy to oni, neviem už k čomu to používali, ale som to vyskúšala a všetkým to náramne chutilo, takže teda zemiakové pyré z wasabi, to je môj tip.